Čaute ľudia a ľudkyne, vítam vás u nového videa. Dneska som tady s mojím kamošom Romania a dneska, pozdrav do videa Romania. Ahoj. Dobre, a dneska si tady zahrajeme Hide and Seek. Funguje to jednoducho, jeden z nás sa schová a keď ho ten druhý zabije, tak je koniec a hľadá ten, ktorý bol zabitý. OK, prvé kolo sa kto chce schovávať? Môžeš ty. Ja, vieš čo, ja pôjdem až to druhé. Dobre? Mne sa nejak nejde hýbať. Dobre. Dobre, choď sa chovať ty, dobre? Ja tady budem čumeť do zeme. 100%. Nie, teda čo? Áno, čumím do zeme. No a ja si počkám. Povedz, keď budeš hotový, dobre? Ľudia, už máme 38 odberateľov, to je na dobrej ceste dať tých 50 do Vianoc. Každopádne ľudia, samozrejme, máme tady nejaké veci, ja som si už nechal, no toto všetko som už z hier s mojim bratom, aj s mojim druhým bratom, nazbieral, mám tady aj water buckety, lebo každý dostal, aj meč, aj luk. Dobre, môžem hľadať, ideme na to, Ideme na to, tady odvídeme a tady už je ten hide and seek. OK, dúfam, že si sa zohol. Ja tady samozrejme už skrýše všetky poznám, takže už nebolo by to byť také ťažké. No a kde si? Ty ma vidíš? Dobre, on ma nevidí, to je dobré, lebo ja viem, kde on je. Ja neviem, skúsim. Nič, OK. OK, má reklamu, tak budeme dať... Počkaj, áno, samozrejme. Samozrejme, keď má niekto reklamu, tak máme prestávku na chvíľku. No ale mňa by zaujímalo, že kde sa nachádza ten Martin. Počkať. No, počkám. Už máš po reklame? Dobre, a ja mám v čele teraz reklamu. Ľudia, ozvem sa vám za chvíľu. Dobre ľudia, už máme po reklame a ja musím nájsť toho bez mozečka. Kde je? Teda, samozrejme slušný človek, ale kde ho máme? Čo? Zdalo sa mi to, či tady sa niečo pohlo. Dáš mi nejakú nápovedu, či... OK, teleportoval som sa. Výborne. A Romania, dáš mi nejakú nápovedu? Nie. OK. Tak skúsime ho nájsť. Tak náhodne. Spells. Jaj, to laguje. Ach, ten Minecraft. Už to nezvládam. Aspoň môj Minecraft. Ja to zvládam, samozrejme. Keďže náhodou ja som dobrý hunter. 100%. Áno, som dobrý hunter. Áno, on ma vidí, kámo. On ma vidí. To je dobré, že ma vidíš, mal by si ma vidieť. Možno, že by si ma... OK, on tady dal water bucket, aha. Kde je? Kámo, cípek jede. OK, on je teraz ticho, aby sa neprezradil, ale on stojí inak tady niekde popri mne, hej. Kámo. Teraz sa tady smeje, že? Jasné, tady si, čo? Kde si? Na chvíľu som ťa videl, idem za ním. Tady niekde bol. Že by tady... Kámo, kde je? Ja netuším. Ja ho musím nájsť, ale rýchlo. Lebo to bude trápas, keby som ho nenašiel. Že by? Tak to sa tam úplne nedostanem. Tak, výborne.
No ako sa to, ale kde by mohol byť? Ja rozmýšľam nad nejakými skrýšami, čo to sú. No, fúha. Si dobrý. OK, reklamu má chlapček. Tým lepšie pre mňa teda, čo? Už máš po reklame? Dobre, dobre. Ale kde si? Ja ťa furt neviem nájsť. OK, reklama. Počkajte, ľudia. Ľudia, už sme veľmi, že vraj sme veľmi blízko, podľa mňa on je hentam hoje stejnak. Že? OK, on tam je podľa mňa. Či? Bol som blízko, ale... Druhá strana úplne. Nie, ja som zomrel. Nevadí, objavíme sa a ideme ďalej. Dobre, druhá strana. Ja som bol u toho oného, takže druhá strana. OK, tady niekde sa nachádza chlapček. Kde je chlap? Hej, už mám strašne dlho ho už hľadám. Sa to nechce. Podľa mňa je stejňak niekde tady. Už ho vidím, idem za ním. Samozrejme nenavidím ho, ja ho len trolím, ale tak to už nevyšlo, keď už to počulo. Ale kde môže byť? Haló? Ináč vieš, že kopať bloky sa nesmie, hej? Dobre. Hodím ti? Áno. Nechcem hore. OK, není hore. Niekde na strome, alebo nechcem. Nie, na strome nejsi, dobre. Pochopil. Takže si akože v podzemí? Buď na vrchu, alebo v podzemí. Dobre, veľký safe. Dobre, ďakujem za poradu. To by sa mi hodilo celkom. Dobre, takže v podzemí niekde. OK, tak to mám 3-krát ťažšie. Nechcel by si trošku vybehnúť na mňa? Dobre, podržím shift. Dobre. OK, tady, už ho vidím. A už je po ňom. A mám ho. OK, už ťa mám, chlapček, Už mi nezdrhneš. On je tady podo mnou pod zemí. Áno, on je tady pod zemí, ja sa to musím rýchlo dostať, ale... Tak to výborne. Dobre, dajme toto. Tady je, výborne. Ja neviem teraz, ako ho rýchlo zastaviť, ale skúsime to... OK, reklama. Ja som na ja ho vidím. A je po tebe. Kde som? Čau. OK, čakaj. Reklama. OK, ľudia, chvíľinku. Sorry, ľudia, som zapomnel zapnúť natáčanie, ale tento mi už zdrhá. Poď sem. Kam, ja viem, teraz ho nachytám. To si nemal robiť. Yes, áno. Mám ho. Yes, mám ho. Yes. Mám ho. Dobre, teraz ty hľadáš, čakaj. Zober si veci, tady sú v častkách, OK? Potom kúkaj do kamene, ja sa idem schovať. Dobre, ďakujem. Ja mám ľudia veľmi dobrú stratégiu, ako sa schovávať.
že proste, no poviem, nebudem vravieť, lebo on to bude počuť, ale to nevadí. Tady sa schováme, to bude dobré, to bude dobré. A ja potom mám dobrý plán odtiaľ to zdrhať. Dobre, môžeš hľadať. Hej, ako to je? No, nie, on je veľmi blízko. Tak nie. Teraz si veľmi blízko, teraz. Nie, nechoď sem, prosím, nechoď sem. Ty si ma nevšimol, yes, som si ma nevšimol. On už vie, kde som, on už o mne vie, kámo. Ty si na tento ostrove, na tento. OK. Ne, on už o mne vie, Ne, ja som chcípol. Dobre, ešte, počkaj. Furt naháňaj. Čakaj. Tak už si ma zabil. Ďakujem. OK. Ja ti zdrhnem. Dobre, zabil si ma, fajn. Vyhral si. To bolo rýchle. Dobre, ľudia, ja vám moc ďakujem, že ste sa pozerali. Keď chcete veľmi podobné videá vidieť, tak vás prosím dajte like a odber. OK, reklama ma prerušila. Ja vám ďakujem, že ste sa moc pozerali. Keď chcete vidieť veľa podobných videí, dajte prosím like a odber. A my sa vidíme u ďalšieho videa. A čau.